Krátko na to posiela dispečer policajnú hliadku k opustenej budove nemocnice, v ktorej sa podľa svedkov pohybujú neznáme osoby. Nie, treba ich pobrať. Boli sme zvedaví, nič sme tam nerobili. Nič ste tam nerobili? Naozaj, chceli sme sa to len pozrieť. A to z okna čo letelo, to čo? To som ja vyhodil. Musí byť ešte niekto ďalší, my sme nič nevyhodili. Niekoho sme tam počuli, preto sme išli von zase, niekoho sme tam počuli. Doklady máte nejaké? No. Ešte nemáte občianske, čo? Koľko máte rokov? 14, 13. Koľko? 13. Na ktorom poschodí ste boli? na prízemí. Potom sme išli prežľa, sme počuli hore, že niekto je. Možno tam niekto je, neviem, my sme počuli nejaké zvuky ešte. Podľa výpovede mladistvých sa v budove nachádza ešte niekto iný. Na pery. Ďalší, v čiernom. Polícia za pomoci psovodov prehľadáva priestory. Chatka, a ešte len peňaženka, kľúče. Peňaženka, kľúče, to je všetko? Áno. V tej peňaženke sú len tvoje veci? Áno. Priestory opustenej nemocnice častokrát slúžia ako útočisko pre narkomanov. Títo chlapci a dievčatá však do budovy vnikli skôr zo zvedavosti. Keď poviem všetko von, tak všetko von. Aj papiere. Papiere o čom? Ale to ťa zaujíma, že doma nejaké spermie, že? A čo? A čo tu je napísané? Ne, však to bolo úplne zabalené. Úplne zabalené? Bolo tak Áno. pokrčené a to bolo tme. To bolo tme. No, Jaký to má zaujímavý obsah, že? to nevedel. Áno. Pošli na spermie, čo? Nemáš nič viac? Poď sa, koľko je tu papieru, akurát tento ťa zaujal. 13-ročný. K ďalšiemu prípadu privolajú políciu obyvatelia